Žehňa má talent. Radu, Ferko. Daniel, Mačo. Marek. Marek, Mačo. Dobrý deň. Volám sa Melanie Minč. Čo si prišiel povedať? Dobrý večer vám prajem. Volám sa Melanie Minč, Barry Minč. Budem spievať. Akú pesničku budete spievať? Melanie Minč. Bude sa volať. Ale akú pesničku budeš spievať? Akú pesničku? Hej. Nejakú takú dobrú. Ty vieš, ne? Taká fantácia. No, taká bude fanka. To bude Skaredo. No dávaj jedno. Me som Melanie Minč. Cada mino me la boca. Dico cheiro essa papinha. Dico asa loco asni. Asni sa calé. De cada trimbundi. De cada DGX. O carque isso chuca. O to panky palo te steci. De cada. Dobre. Dobre. Koľko dáme body? Nie. Koniec, nie. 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 3. Dobrý deň. Dobrý Dobrý deň. Co budete robiť? Spievať. A akú pesničku? Ja? Vanču. Čo je, Vanťu? Ja sa volám Kandlný Minč. Dobre. A on sa prezvisko mám taký. Debil. Debil. Dobre. Budem spievať Vanču. Môžem? Máže. Môžete. Vanču fi. Vanču fi for five. Vanču fi for five. Vanču fi. Vanču fi. Vanču fi. Nie, penne. Aňo. Áno. Nie. Áno, more, čo klameš, more, áno. More, nie. More, dobre spieval. Dobre, no, áno, no. No. Ty škaredy, ty černý homo. 3. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý večer. Čo budeš spievať? Také goja. Ako sa voláte? Ako sa voláte? Ako sa voláte? Ty šalený. Ak sa voláš? Čo? Ak sa voláš? Čo? Ak Ak sa voláš? Dobre. Zálavkosť. A prezivskosť mám Melanie Minč. Aha, dobre. No, budeš spievať. Kama te chape que goje fo. Áno, Tere mi di fo. Kama te chape que goje. Tara te ta. Fo. Kama te chape que goje fo. Kama te chape que goje fo. Viste? 3. Aňo. Áno. Ania. Nie. Večer. Dobrý Dobrý deň. večer. Čo budeš spievať? Máme na som EBGTI. Dobre. Koľko Koľko máte rokov? 75. Ale Dobre. Ale čo budeš... Nevidíte staro. Akože, Ale- čo budete spievať? A však mora, buď mora. Už som povedal. Ako sa voláš? Šuri Minči. Joj, mamu. A prezvisko môžeš spievať. A spevisko mám. Dobre. Bare jasný. Dobre. No dobre, A spievate? Máme na som EBGTI. I džaba máme. Dobre, koniec, ani nespievaš. Nie. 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 Nie dobrý bol. 3. Koniec!